Ahoj, vítam ťa na kanáli AmiGames, toto bude Donut SMP Let's Play, budeme sa to tu snažiť ovládnuť. Ja tu už mám nejakých zopár vecí, takto tu mám totém, fúzia, mečík, krompáč, lopatu, totém a v čestke by som mala mať ešte mending, tento. A myslím, že sa môžeme pustiť na to. Takže, ako prvé, pôjdeme asi do storu. Tam určite pôjdeme pozrieť, či máme nejaký kial. To vlastne dostávate každý, zdá sa mi, že hodinu, alebo nejak tak. Ja tu už mám 2, takže kvázi môžeme si zobrať jeden mečík a jeden krompáč navyše. Dáme si ich do čestky, dáme si ich do čestky. A myslím, že môžeme ísť hrať. Takže dáme si to túto do čestky, určite toto. A myslím, že zbytok môžeme nechať. Môžeme ísť RTP, Overworld a jedeme na 5. Myslím, že fajn spawn. Niečo to už je dostávané. Myslím, že môžeme niečo naťažiť kvázi. Budeme rada, ak dáte like na toto video. Veľmi ma tým potešíte. Ďakujem a ak by ste chceli ďalšie Let's Play z Donut SMP, tak určite dajte vedieť do komentárov. Takže myslím, že by to stačilo. Troška si tu niečo killneme. Skvelé. Myslím, že ak by sme chceli spraviť niečo zaujímavé, by sme mohli získať nejaké peniaze z nejakých bobostičiek, saplingov a týchto vecí a kúpiť niečo v aukcii kvázi. Možno niečo, čo je tu ako vzácne kvázi. Mohli by sme trocha naafkovať, ale tu strihnem. OK. Najprv by sme si mohli kúpiť goldepko, keby náhodou. A myslím, že môžeme ísť predávať. Takže tu. Počkajte, toto nie. Ne. Máme 1000 za to. To je fajn, ale za to veľmi nič ako nekúpime. Ale ja som ako chcela, že by sme si tu dali nejaké PvPčka, kvázi by sme možno získali nejaké veci. Takže ja pôjdem na spawn. A môžeme tam kvázi ísť do tých duelov, nejaké veci, o ktoré nechcem prejsť, si pôjdem dať do čestky. A asi sa dohýlujem. OK, myslím, že stačí, keď si nechám toto. Dám si dole armor. Viem, že nemám ako šancu, ale ani nie som dobré, ale môžeme to kvázi skúsiť. Poďme duel si. Môžeme dať zo pár kvôl, lebo ja tie kiale aj tak mám dosť často a ja už mám z toho kialu. Takže môžeme ten mečík obetovať. Tak. Kde to je? 3. No, toto neuvidím ani. 3, 2, 1. Áno, ideme. Že musíme nejakú minútku počkať. Ja zatiaľ
myslím, že tí, čo to tu A okej, tak mňa to zrušilo z toho Queenu, tak hrozné. Minútka. Sa musím... Tento ten je jedno, ten si získam. Aha, ja som... Nie, ja chcem naspäť ten Queen. Chcem ísť do Waytime. Okej, už sme tu. Je tu to. Ak niekto toto hrávate, tak viete, kde sa tu týpci spawnujú. Aha, okej. Tak týpek, ale ja to musím... Pečenie. Aha, tak to som rovno vyhrala, tak si môžem zobrať veci jeho. Tak si dám veci armor. Myslím, že môžeme použiť kryštáliky. Ako ten typek sa sám odpálil, dáme do ruky totem. Totem si tu pripravíme. A myslím, že... Neviem, či akože po 3 minúty tu niekto dojde, alebo... Skrátka, budem musieť čakať. Tak ja chvíľu počkám, ja to chvíľu stopnem a za chvíľu sa ozvem. Už mám akurát 22 sekúnd, ako v tej si môžem zoberať loot. A ja neviem, čo tu mám robiť. A keby náhodou niekto šírou náhodou nevedia, čo je Donut SMP, čo typujem si, že viete, ale keď ste nevedeli, je to skrátka jedno z najväčších SMPčiek. OK. Je to jedno z najväčších SMPčiek. A vlastne hrá tam Doktor Donut, čo si typujem, že je majiteľ. My je tu vlastne, keď sa takto pozrieme, Store Shop